A že čaute, ja som Samarata, vítam vás do môjho druhého vlogu. Dneska som tu so spolužiakom. Čau. No, takže ideme do školy domov. Dneska sme mali ťažký deň, pretože sme skoro dostali písomku z fyziky a mali sme aj písomku z geografie a to bolo fakt otrasné. 80 bodová písomka, možno tak 60 bodov som vedel, takže neviem, či to bude dvojka alebo trojka. A na konci, že jeden bod si vedel. No, hej, na konci, že jeden bod, kurva. A tu môžete vidieť exkluzívnu herňu. To je tak sexy. Vidíte, čo za mnou. Erotic City, Ale ideme domov, áno, a potulujeme sa miestami, kde je napríklad Erotic City a podobné. Musíme obísť túto lavičku. To je rozdielové nás to. Ideme cez retro, okolo všelijakých. Počkej, toto si chcem kúpiť, pozri. Áno, pozri. To chcem na Vianoce. A počkaj, pozri sa, čo tu je nalepené, že počkaj, tuto. No, hej, super, no, že nesedajte si na vystavené bicykle, ďakujem. A počkaj, daj to ešte toto nie preč. Sadajte. OK. Aj toto je malé babetko, pozrite sa. Jej. A nemusíš všetko točiť. Však dobre, nemáš všetko. Natočil si hlavičku, babetko, a ešte kvetinaš tu natoč, pozri pred nami je Kvetinač, aj ten musím natočiť. No, tak idem domov. Pre Alexa má zase za chvíľu prísť takže tak sa rozdelíme. Tuto si sadneme na sexy lavičku. Ne, počkaj, ideme do knihovnice. Alebo poďme do knihovnice, ale si tam musím si to trocha skryť. Kusacína. Nájdeme nejakú zaujímavú knižku. Prečítame si. Tuto si vás položím k Hane Montane. Idem za hentým. Tak už to tu není. Joj, tuto si vás takto kúpim. Ježiš, nevidíte. Víťazstvo láska. Za 2,90. Počkaj. Hi, nigga. Jej, ja si kúpim My Little Pony. Dedo. Aj deda si kúpime, no. Dedo. Deda, no. Dedo. Snehuliak. Vidíte, ako sa už ľudia pripravujú na zimu? Pozerajte na to. Takú knižku mám doma. Mám žltú. Toto je oranžová. Oranžová. A ja mám tieto šibalské pokusy pre malých vymyselníkov. Počkaj, vyťahnem si to spolu. Sakra, ešte mi aj iPhone trvá. Počkať, to bude chvíľu trvať. Ale pane tak. Toto mám, túto knižku. Toto je úplne geniálna kniha. Tak. Ježiš, to je taká sexuálna poloha. Ideme. Musíme aj tvojim divákom dať aj takú dôležitú informáciu. Lasica prednedávno oslavil 70-ku. Tak ako môžete vidieť. Dobre, nie? Lasica. Poďme, ideme preč. Si vás zasa skryť. Tu už vychádza náš hrdina. Povedz niečo do kamery. Počkaj, už za chvíľku. Máš ho poladínu. No, to vieme. Musíme sa baviť o takýchto veciach. Tak, teraz ideme kam? Hodím vás do kontajnera. Čaute. Ne, robím si srandu. Už ste si mysleli, že poletíte, čo takto? Už padol mi iPhone. No, zostaneme tu. Áno, zostaneme tu. Budeme skakať. Dobre, nikto sa na nás nepozerá, takže môžeme aj ďalej skakať. Dvaja retardi skáču v retre. Kratovačka. Kratovačka.
No ten zadok. As. Kurva, doufám, že to není SBSkar. Aha, ne, není. Počkej, pozri sa, to je zadok. Ale sakra, no tam je kamera. Tam je kamera, tam počkaj, tam. Kurva, hen tam je kamera, tam, nezatlanej. Tam je kamera. Tá černá bodka. Ty kokos, to koľko peniazí má. Je to z papier. Aha, to v papiere. Ideme sa sadnúť na lavičku a porozprávame sa o dôležitých veciach, ako je chémia a fyzika. Presne tak, chemia, fyzika, to je... Ježiš, ja tam šuštím rukavom, sakra, to bude hrozné audio. Ideme dole vyťahom, ne? Či? Do podzemia, Bankomat. ideme do podzemia. Nejdeme do podzemia. Ne. Už by si chcel, čo? No víš? No jo. Musíme Taký hlasnejšie orálny. Orálne podzemie. Poď sa na lavičku. Na lavičku si sadneme pred Slovenskou sporiteľňou. Reklama, ale neviem si rande. Au! Vidíte, čo musím strpieť? Musíme sa potkať. Dovidenia. Poďme si sem tašku. A bundu. Jo, ježiš. Okej. No. To je čo? Nuda. Nuda, no jo. Jej, tuto sú nejaké, neviem koľko percentné zľavy. A pozeraj, z každého tovaru majú iba jeden kus. Z A každého ak majú viac kusov, tak je to v inej farbe. To je fakt akože super obchod. Toľko veci. Zhaslo svetlo. NPS. Či máma. Tam je jej pes. Mám rád psa. Aj keď máš doma zajaca. Mám doma zajaca, no toho vám ukážem dneska ešte. Hádam. Sakra. Dneska chcem natočiť nejaký let's play. Neviem na čo. No to ako si honíš vtáka. Na to ako si honíš vtáka. No jasné. Taktože. Aké To máš nebudem vagínu? ukazovať. Dobrý deň. Idem preč. Mal súkromie. Už ide, dobre. No, nevadí. Tak my sa s vami rozlúčime. A vieš, Volá ako... mi James Bond. A vieš, ako volá... Musím s ním natočiť ďalšiu časť z Jamesa Bonda, no. Dobre, vieš, ako končím video? Dobre, to drbne. Je. Iba proste toto drbne.